Jo, čaute kamaráti. Takže mám takú fajnú teóriu, že pokiaľ všetci účastníci cestnej premávky a chodcovia dávajú pozor, tak ja nemusím. Lebo nikto si nechce rozbiť auto, ak ma zrazil. A zároveň sa musím priznať, že už vieš, robiť také videá, že človek stojí, je taká celá šmienka, vieš, to je také zvládnuté umenie, remeslo, ktoré sa rozhodlo, že odteraz budem robiť videá iba ako bicyklujem. Iba ako sa hýbem a za mnou sa premieta mesto. No nie je to úžasné. A oveľa zaujímavejšie. Človek nemusí namáhavo vyberať nejaké pekné pozadie, ale proste ide a ono to nejak príde náhodne. Jo. A ďalšia super vec je mať pič, čo si myslia ľudia okolo a robiť video aj tak. A oni sa tešia a bavia. Jo, ľudia sa bavia. Takže ideme sa teraz stretnúť na Gare Cornavin s Mrs. Mallory, pre ktorú som pracoval nejakú dobu a staral som sa o jej dve krásne dievčatka. Idem ma vyplatiť fajné keše za ľahkú prácu, zdroj moci a hojnosti, ktoré upgradeujú moju úroveň prežívania tejto existencie na ďalší level. Jo! Akurát, že sa nás stretla Maťa, takže budeme musieť zavolať, spýtať sa, kde je. Lebo Maťa je taká tvrdohlava, je to taký bík, že ona ide rada svojou cestou, ja idem rád svojou cestou. A Maťa nie je rada vo videu, lebo sa hanbí a neviem. Bojí sa podľa mňa. Fakt neviem, či to je. Môže chce byť stredom pozornosti, ja ju vytáčim na kraj. Neviem, kamaráti. Takže máme tu fajnú križovatku. Na nás budeme musieť počkať. Takže aha, kostol. Ja väčšinou chodím na červenú. Asi tak 5 krát na kilometr. Aha, červená. A ja prejdem. Pretože ako hovorím, nikto si nechce rozbiť auto. Takže kto by len mňa zrazil. Vieš, ja sa necítim až tak dôležito, že by práve mňa chcel niekto zraziť, vieš. Maťa mi už volá, takže skúsime zdvihnúť telefón. Jo, naštvoľme kamera, aby bola takto pekne kostol v pozadí a zdvihneme. Dáme na reproduktor. Čau Maťa. A ja som pred stanicou, tak sa stretneme pred stanicou, okej? Dobre, tak niekde tam, v centre, jak stoja taxíky. Čau! Dobre, takže vlastne sme tu je stanica, Gare Cornavin. Jo. Zopár aut hore dole. Takže ideme sa Maťa stretnúť. Maťa mala včera narodeniny. A to znamená, že dneska ideme oslavovať. Ideme sa opiť a nájsť nejakého fajného jedla do reštiky. Takže Hotel Vavrik, Hotel Vavrik. V tomto hoteli ešte budem musieť niečo napísať asi. Idem teraz proti smer, ako ste si všimli. Ale keď sa nebudem smrti, tak mi to je jedno. No a kde je Maťa, kde je Maťa, kde je Maťa? Á, vidím ju! Ale ona mňa nevidí. Zoň bol dobrý lovec. Bang. Bang. Martina Jasanová osobne. Jo. Takže toľko k mojemu malému videoblogu na bicykli. Kamaráti. A jedine dôležité, čo si je uvedomiť, je, že žijeme len raz práve tu a práve teraz sa preto žiť naplno. Si vychutávať život, užívať si život. Tešiť sa, baviť sa, nebáť sa. Byť sám sebou, byť slobodný, byť otvorený. Zmyslom života je sa realizovať, naplniť, tvoriť a expandovať. Čiže vyzlieť sa z reťazy a úplne expandovať, neboja sa. Niekedy si hovorím, že úplne chápem ľudí, ktorí proste riskujú, ktorí žijú adrenalinovým životom, adrenalinové športy, proste žijú úplne naplno, lebo je lepšie žiť jeden deň ako vlk, ako 10 rokov ako ovca. Všakže. Majte sa krásne, kamaráti.
a ostatne pozerať naše videá. Yo! Car Corner 1! A Mrs. Daisy, Gazy, Stacy, Lazy, wow, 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 Chazy.